tvoji rodičia, alebo možno aj starí rodičia, prišli domov s skvelým pohrebným poistením a ty by si chcel skontrolovať, či je tá zmluva OK, či náhodou nevyhadzujú peniaze von oknom, tak sleduj tieto 3 veci. Ako prvé, v dokumentoch nájdi, či sa tam náhodou nenachádza zoznam tzv. Nepoistiteľných osôb. Na stretnutiach sa často nasľubuje, že to je pohrebné poistenie, neskúmame zdravotný stav, nám je to jedno, čo vám je, my všetko zaplatíme. Ale ak náhodou spĺňajú čo i len jednu podmienku z týchto nepoistiteľných osôb, znamená to, že poisťovňa nemusí a ani nebude plniť. Druhá vec, ktorú môžeš skontrolovať, sú tzv. Vyhlásenia. Ak kdekoľvek v zmluve nájdeš vyhlásenie typu svojím podpisom vyhlasujem, že v čase podpisu zmluvy som zdravý, na nič sa neliečím, nie som sledovaný, bla bla bla, ale nie je to tak, tak máš istotu, že opäť má poisťovňa šancu neposkytnúť plnenie. To, že poisťovňa neskúma zdravotný stav pri vstupe do poistenia, či neznamená, že ho nebude skúmať pri poistnej udalosti. A tretia vec, ktorú určite skontroluj, je oprávnená osoba. Zistil si, že tam nie je napísaná oprávnená osoba. Tým pádom sa to pohrebné poistenie dosť míňa účinku, pretože pohrebné poistenie má poskytnúť peniaze ideálne hneď. Ale ak tam nie je oprávnená osoba, tak na vyplatenie plnenia budeš čakať. Alebo môžeš nechať kontrolu poistení na odborníkov. Čus!